Obyvatelia Liptovského Mikuláša protestujú proti rozšíreniu prevádzky obaľovne asfaltových zmesí. Tvrdia, že v mestskej časti Okoličné by skolabovala doprava. Podľa investora nič také nehrozí. Chcú stavať cesty, no k ich plánovanej výrobni obalených asfaltových zmesí vedie len jediná cesta, a to cez mestskú časť Okoličné v Liptovskom Mikuláši. Jej obyvatelia chcú investíciu za 1,5 milióna eur zablokovať. Mestská časť je zavalená veľkým dopravným hlukom. Z východnej strany je to prekladisko odpadového hospodárstva, z severnej strany je to štreka, z južnej strany je diaľnica a zo západnej strany taktiež priemyselná zóna. Výstavbou obaľovačky asfaltových zmesí v Okoličnom dojde k zvýšeniu nákladnej dopravy až o 28%. A tak sa zvýši hlučnosť. Nákladné autá by jazdili aj popri jedinom gotickom kostole v Liptove. Kto by súhlasil s tým, aby 8,8 metra pred jeho domom jazdili takéto autá? No, asi nik. Občania aj mesto majú možnosť predložiť svoje pripomienky v rámci terajšieho posudzovania vplyvu stavby na životné prostredie. Budeme zbierať podpisové hárky, ktoré potom odošleme na Ministerstvo životného prostredia, aby sa ono vyjadrilo k tejto inkriminovanej stavbe. Súčasťou tohto zámeru však nie sú dopravno-inžinierské výpočty vplyvu tejto stavby na dopravnú sieť v tejto lokalite. A to budeme od investora stavby požadovať. Podľa zástupcu investora výrazné zhoršenie dopravy nehrozí. Nespokojní občania totiž vychádzali z objemu výroby 100 000 tón zmesi za rok, ako je uvedené v ohlásenom zámere. No investor sa zaviazal znížiť výrobu na menej ako tretinu. Viac by totiž v regióne nevyužil. Náš vplyv bude zhruba 3,2 auta na hodinu. Ten vplyv je minimálny, to je v prepočte na celkový počet aut, ktorý tadiaľ prejde štatisticky, je to maximálne 1%. Pripomienky občanov aj mesta posúdi Ministerstvo životného prostredia a rozhodne, či a za akých podmienok nová prevádzka vznikne. Z Liptova Milan Velecký, RTVS.